Takže dnes máme špecifický tréning zameraný na jednotlivé pohybové schopnosti z pohľadu aj kondičného stimulu, hlavne na spevnenie stredu tela, jadra, kor pre dané špecifické vzorce, ktoré sa vlastne už špecializujú na daný zápas, ktorý bude už čoskoro. Tak, a precítiť, musíte to rotovať, už musíte to rotovať, musíš držať, vieš. Tak akurát máme taký ľahší tréning vlastne, kor, čo ideme spevňovať stred tela trošku, aby sme lepšie regenerovali a boli pripravení v každom smere. Tak, pracuj, stále pracuj. Pri hociakom inom tréningu, aj keď to nie je pod môjim vedením, tak v tej príprave a už aj ku koncu tej prípravy chcem byť stále pri nich, aby aj cítili oni tú podporu, že som stále s nimi a trošku to aj vlastne aj kontrolujem, čo sa deje, ale hlavne aby cítili, že stále som vždycky stále pri nich a podporujem ich vždycky. Super. 20. Udrž brucho. Udrž. Máme už záver tréningu a na konci tréningu ešte nejaký fyzio stimul uvoľnenia trošku daných svalov, ktoré dostali počas špecifických cvikov zabrať. A záver sme dali trošku kondície. Trošku saunu na uvoľnenie. A pokračujeme ďalej. Ideme na tréning, je to taký ľahký tréning, iba taký, že ideme sa trošku jemne vylapovať, vyhrať sa tak s tou technikou a taktikou. Váha ide celkom, nejde to tak dobre, jak som si čakal, lebo počas undergroundu som pribral nejaké kilečko svalu. Tak je to také ťažšie teraz, ale dúfam, že to pôjde ľahko a dúfam, že ľahko pôjde hlavne to odvodnenie. To je štvrtok, takže teraz zavodňujem, aby som bol napitý a potom to spláchnem. Horálka. Kinder Bueno, top topic, kofolu a vinejku si hneď spláchnem. To iba to čakám, kedy to môžem. Vždycky večer idem okolo toho a iba jazyk vyplazujem a hladný som a smedný som, všetko. Ráno som mám vlastne MMA stenu, to sa zabránil proti strehom s chalanmi. Som vás tam nevolal, lebo máme také, že zakletí sme tu s Tomášom Dejaščíkom, že nemôžeme ísť spolu týždeň pred zápasom stenu, lebo vždy sa zraní buď ja, alebo niekto. A keď tam sú kamery, tak to je 100%, ne? Vždy. A to je keď bálom, som 7-8, 7-9. Dneska nás čaká taký ľahúčky tréning, 30 minút, len krokovanie, trošku vyteňovanie, reflexy. A úplne taký kľud, dneska ráno bola stena. Cez víkend sme mali takú imitáciu zápasu, zajtra nás čaká zase ťažký tréning. Potom už úplný kľud, také ľahké sparinčeky a už vlastne len taký príprava na ten zápas, že kľudová. Príprav sa, ideme tieník, 3, 2, 1 a zač. Bum. Tak. Teraz ma nachádzame vlastne v Senci a keď mám čas vlastne, tak chodievam na korčulky s mojou priateľkou okolo jazier, lebo už vlastne bývam v Trnave, ale časom sa sem chceme presťahovať, lebo Senec je moja srdcovečka a trávim tu veľmi veľa času. Dobrý deň. Najlepší, naučila som ťa to doma. No? Nie, nepovieš. Matias, mám ti povedz, aký je Kajo? Najlepší bojovník. Dej, to sme sa doma učili teraz pol hodinu. No, jasné. Takže počuli ste to sami. Pozor, lebo cyklisti sú to nebezpeční. Takto chodievame do Senca s mojou priateľkou relaxovať okolo jazier. Dávame si na korčulkách kolečka. Niekedy aj beh, keď mám viac energie. Ale teraz, to už bez mňa.
teraz, keď už máme, že chudnem a zavodňujem, tak už som mal tréning a nech to nesilím, aby som nebol viac menej pretrénovaný. Odkiaľ ideme kam? Ideme smerom tam a potom poďme naspäť. Jaj? No dobré. Sport. Ako pre mamu, to nie je nič ľahké, lebo pozerať sa do ringu, ako mi mlátia syna, alebo ako dostáva rany, tak to není nič moc. Akože vyhýbam sa tým zápasom naživo, radšej si to pozriem v televízori, držím mu palce, verím mu, ako verím v seba, verím aj v jeho, v ňom a verím, že aj teraz víťazí. Ja nemám vôbec strach, lebo hovorím, že on čo si zaumieni, tak vždycky viem, jak to dopadne. On inak, jak vyhrať, nevie ísť domov. Takže viem, že vždycky to dopadne najlepšie pre nás. A verím, že sa mi podarí sem raz zase sa vrátiť a bývať v Senci, čo je môj vlastne taký cieľ vytúžený. Ale predtým ešte musím získať oktagon opasok a potom sa sem presťahujem naspäť ako čemp. A čo najľahšie nohy, dobre? Čo najľahšie úplne z lahúčka, hop, hop, hop. Poďte trochu sa rozkákať, takú 5 minútovku dáme, úplne klasika, jumping jack, bežkár, taká hviezdica, zakopávanie kol na hore. Potom si dá také dve kola tieník, trochu na rozkákanie, na stimulovanie úderov. A pôjdeme potom pomaličky, že aj uhyby, aj jedno s druhým. A vlastne dovedeme do toho, že pôjdeme také nácviky, jak lapovanie, ale s tými paličkami. Pekne sa ponor cesto. Toto. Toto je ono, pekná, dlhá ruka. Tak, 3, 2, 1, pauzička, vydýchaj trošku. Pôjdeš ešte jedno kolo, hej, trošku viacej teraz zapojíš trup. Cítim tlak pred každým zápasom. Dobre normálne, kto klame, že necíti tlak a furt sa usmieva toto, tak klame. Máš to stres, ide o niečo, ide o výkon a ty chceš sa ukázať. Snažím sa nemysleť na nič, že spájať si niečo s minulosťou, s budúcnosťou alebo tak. Snažím sa byť teraz. Aj sa snažím tak, že meditujem, nemeditujem. Je to také, že sadnem si, snažím sa ukľudniť, vypnúť tú myseľ a byť proste iba tu, aj jak v zápase. Si tam, aj extrémne sa nemotivujem, aj extrémne sa nedemotivujem. Chci byť na také hladine, že nula. A tam vieš ukázať potom výkony veľké. Po nejdelší turnajové pauze se MMA vrací v plné síle na obrazovky. Oktagon poprvé v pevnosti Brno. Bleda, Brož, Poráro, Ryšavý, Paradajzer. Chuť zase bojovat a hlavně vítězit požene elitu domácí scény. Oktagon 16. 26.9. živě pouze na oktagon.tv.